Takže čaute ľudia, dneska vydám moje prvé video a dneska máme ochutnávku papity. Papita, uchnite. Tak toto vyzerá. A idem to ochutnať teda. Je to dobré. Tomto by som dal z 10 asi 7,5. Je to dobré a odporúčam vám to kúpiť. Je to dobré ľudia. A zajtra vydám ďalšie video, ak budem mať ako dobrú mňamku. Tak dávajte lajky a proste čaute.